Nemôžeme toto trafiť na 5 pokusov, tak ak toto zvládnem, tak vyskočím asi od radosti do vzduchu. Poďme na to. Takže... Prvý pokus. Úplne zle. Dáme to na 2 pokusy. Asi mi to ide tak asi ako chodenie. Nevadí. Ešte jeden pokus. Poďme na to totálne sústredenie. Musím to trafiť hneď od začiatku veľmi dobre. Takže poďme. Výborne. Výborne. Poďme. Druhý. Výborne. Ešte mám 3 kroky. Kroky. Výborne. Prúzička na kroky. Dám to. Ešte 2. Poďme. A teraz by som mohol toto trafiť. Alebo aj nie. Nevadí. Nebudem skákať.